Ahojte, moje meno je Irena a chcem vám vyrozprávať hrôzu, ktorá sa mi stala na cintoríne v Budimíri, neďaleko Košíc. Mám 15 rokov a žijem v malej dedinke Kráľovce, neďaleko od tajomného cintorína v Budimíri. Toto miesto, obklopené starými krkolomnými stromami, nosilo v sebe príbehy, ktoré sa roznášali medzi miestnymi ľuďmi ako tajomný Vánok noci. Bola to obyčajná nedeľa a ja som bola vonku na ihrisku, ktoré je hneď vedľa cintorína. Keď som sa tam točila na kolotoči, zrazu ma prebehol zvláštny chlad. Okamžite som sa otočila, no nikoho som nevidela. Potom sa z vetví starého stromu zrazu zosypal obrovský konár. Strašidelne to zapraskalo a ovládol ma pocit divného chladu, ktorý som cítila. Najradšej by som vtedy utekala domov, ale zvedavosť ma držala na mieste. Pomaly som sa vydala na cintorín. Každý krok bol ťažší a ťažší, ale nevedela som sa zastaviť. Keď som bola asi v strede cintorína, niečo ma náhle zrazilo na zem. Bola som vystrašená, no potom som zbadala bielu priesvitnú postavu s prenikavým zlovestným pohľadom, ako sa rýchlo pohybuje po cintoríne. Vedela som, že je to duch. A potom za mnou začalo niečo šušťať. Počula som zvláštny hlas, ako šepka tieto slova. Ire, quem pedem, fecit solvere vita, vita, vita. Bola som ochromená strachom a zdesením. Slová, ktorým som nerozumela, sa mi zarili do mysle a zdalo sa, že sa z nich ozýva niečo veľmi mocné. Nevedela som, čo robím. Len som sa zdvihla a utekala som z toho hrozného miesta, tak rýchlo, ako len moje nohy vládali. A keď som prešla cez bránu cintorína, silno sa za mnou zabuchli dvere. Po tomto zážitku som si uvedomila, že niektoré miesta sú plné tajomstiev, ktoré by sme možno radšej nikdy nemali objavovať. Nikdy som už nevkročila na ten cintorín v Budimíri. V srdci som cítila, že som sa dotkla niečoho veľkého a nevysvetliteľného. Moje meno je Irena a toto bol môj príbeh, ktorý ma presvedčil o tom, že s duchmi sa neradno zahrávať, pretože niektoré sily sú mimo našej kontroly a môžu mať nečakané následky. Preto, ak budete prechádzať okolo cintorína v Budimíre, myslite na môj príbeh. Stretli ste sa už niekedy s niečím podobným ako ja? Napíšte do komentárov. Pre viac strašidelných videí sledujte tento profil Príbehy strachu.